Ahojte priatelia, ahojte fanúšikovia. Ozývam sa vám z malebného mestečka Turany. Som v centre mesta na námestí v Turanoch. Mám na sebe tričko Pochod pod horím, Visit Turany. Pochod pod horím je také podujatie, také, že by kravičky takto išli s kvietkami a vlajkami mikronárodu. A na námestí máme takéhoto krásneho zajačíka. Zajačíka má mrkvu, vajíčka, krásny zajkov. Potom tu máme takéto námestičko v mestečku Turany. Tu máme takto vajíčka, kvietky. Tak krásne námestičko. Dneska som bol v záhrade cez deň a teraz som sa vybral sem na námestičko urobiť nejaké vám videjko, nejaké fotečky. Takže pozrite. Potom tu máme ešte takto vajíčka a potom tu máme ešte drevené sochy, čo každý rok býva rezbarské symfózium, či nejako symfózium sa mi dá. A každý rok sa vytvárajú sochy pre mestečko. Tak máme tu takúto sochu, takúto rezbarské sympózium Turany 2021 ryby agát. Takže to je prvá socha, to sa ešte v roku 2021 robilo. Potom sú tu ďalšie sochy, drevené. Rezbarské sympózium Turany, Bodník, Šľaptoš, Topol, Albert Šimrák. Potom tu máme Rezbarské sympózium Turany 2021, Vila Rosička, Topol. A tu máme Škriatok, Prameniak v roku 2021 sympózium. A potom tu máme ešte takúto lavičku. Turieckom. Tu je sova, agát, lavička OCR Turany. Oblastná organizácia cestovného ruchu Turany. Tak takéto máme krásne námestičko. No ľudí tu nie sú tu skoro žiadni. Takže návštevnosť nejaká nie je to tak veľká, ale je to tu krásne. No. Ak by ste chceli vidieť naše centrum mesta, naše námestičko, tak sa príďte pozrieť. Uvidíte aj takýto krásny most. Drevený krásny most. Potom bývajú tu aj trhy na druhej strane Turianky. Na druhej strane Potvočíka bývajú také trhy. Pochod pod horím, pod Malou Fatrou, pod Malou a Veľkou Fatrou, pod Fatranskými horami. Pochod pod horím. Tu mám na tričku takéto pekné kravičky. Tu máme ešte toho zajačika. A tu máme ešte knihobúdku, kde si môžete požičať knihy. Tu máme naučný chodník Turany Černý Kánovo. A ešte tu máme takéto, že na elektriku môžete si dobiť elektrický bicykel. A asi to na elektrický bicykel, áno. Shimano a Bosch, Yamaha. Dobre. Tak to je asi všetko. Tak som vám povedal, že čo tu máme asi na mestečku Turany. Držkajte sa. Ahojte priatelia. Ahojte fanúšikovia.